Dlho len, tento narratív, že ja som tajomný hrad v Karpatoch nevydržal, lebo priznala sa ináč Kláre, to je aký bizár, že zrovna Kláre to povie, čo akože s Klárou má ona taký akože dlhotrvajúci býf neskutočný. Potrebovala nejakú butlavú vrbu a Klára bola asi najbližšie, takže jej povedala vlastne, že mal tieto dve možnosti, čo akože Klára tak zobrala, podľa mňa bolo tam v hlave, že fú. <laughs> proste dáme ťa za vieš. Hm. Na to, aký vie byť Matúš na ňu nepríjemný, tak tuto ju úplne povzdvihol v tej zimnej záhrade a normálne namotivoval na to, že budú mať farmári čo jesť. To no, znamená, že Coach Carter prišiel a dal nejaký motivačný speech a hej, akože toto ma prekvapilo, že vlastne, že už je triezva, že aj že vidí, že ty si super, keď si triezva, mám ťa rád a pozbudili ju, namotivovali ju, čiže dokonca sa možno že aj teší, že bude služkou. Takže... Tak, lebo to varenie naozaj ide. Oni všetci si pochválili farmári, keď ona varí, že je akože v tom veľmi dobrá. No, takže má tu už v plavňa aj, vďaka tomu, že je hladný, tak prišiel. Hmm. Poď, si super. a k tomuto ňufkaniu našich dvoch novozalúbencov máme extra materiál. Tak, sa si ja zdravý, čo, tam, čo nám režia ponúkne.